Piloto Brázka, Oscar, Mike Tango, Mike Kilo, Viper SD4, pripravený na mieste vzletu dráhy 1.7 v Bidovciach. Dva volná, vektor 1.7.0, dva udli. Informáciu prijal vzlet z dráhy 1.7. Put you in my house. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. A Vidovce Brázka, Oscar, Mike, Tango, Mike, Kilo. Zapríme. Chcel by som zapriať všetkým priaznivcom lietania v Vidovciach a lietania vôbec pekného Silvestra a veľa zdravia a úspechov v tom novom roku 2018 a so želaním toľko vzletov, toľko pristátí. To som upresunal. Vaše gratulácie prijal, ďakujeme a napodobne. Oscar Mike, thank you Mike Kilo. Vidovce Prevádzka. Kto tam bol? Bol tam tak kto? Oscar Mike, thank you Mike Kilo. A činnosť ukončil. A bude to plné pristáte na dráhe 1.7. Dráha volná, vietor 1.7.0. Dráha volná, vietor prijal. Oscar Mike, thank you Mike Kilo. V finále 1.7. Walk that walk and talk that talk and whisper in my ear, tell me that you love me. I love that talk. When you talk like that, you knock me out.